Svätý Šarbel, ty, ktorý si prijal meno Šarbel, čo znamená Boží pomazaný, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si pokladom maronických reholníkov a vzorom pustovnického života, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si bol v ustavičnej modlitbe, pôste, umrtvovaní a kontemplácii Božieho slova, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si bol ako mladý kňaz svedkom krutého masakrovania kresťanov a ktorý si sa prihováral pred Bohom za záchranu prenasledovaných kresťanov, ale aj za moslimských prenasledovateľov, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si žil v pustovni svätého Petra a Pavla v horách, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si žil v samote, neustálej modlitbe a mlčaní, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si sa 14 hodín denne modlil, 2 hodiny meditoval a fyzicky pracoval a 5 hodín spal na holej zemi, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si nosil zrebnú košeľu ako prostriedok umrtvovania a jedával len raz denne bezmesité jedlo so zvyškou, ktoré nezjedli reholníci, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si ako pustovník sa s radosťou odával kontemplácii a prijavoval si osobitnú úctu Eucharistii, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si v nočných i denných hodinách často adoroval pred Najsvätejšou sviatosťou, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si prijavoval veľkú úctu a lásku Pane Márii a zbožne si sa modlil rúženec, oroduj za nás a posilni našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si prijavoval veľkú úctu a lásku Pane Márii a zbožne si sa denne modlil rúženec, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si prežil v pustovni posledných 23 rokov svojho pozemského života, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si zomrel na vigíliu Božieho narodenia, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty,
ktorého telo nezabalzamovali, iba ťa obliekli do rehoľného rúcha a pochovali do spoločného hrobu na cintoríne v blízkosti kláštora, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, nad hrobom ktorého sa zjavovala 45 dní neobvyklá žiara, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorého telo napriek nepriaznivým podmienkam v hrobe zaplavenom vodou bolo neporušené a bez akýchkoľvek náznakov rozkladu, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, z tvojho tela vytekala zvláštna tekutina a šírila sa z neho príjemná vôňa. Oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorého pápež Pavol VI vyhlásil ťa za blahoslaveného a ktorý si sa zaradil medzi blahoslavených podľa platných predpisov katolíckej cirkvi ako prvý veriaci, ktorý pochádza z východu, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si symbolom jednoty východu a západu, znakom zjednotenia kresťanov celého sveta, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si patrónom domov, ktoré sú zasvetené modlitbe za pokoj, zjednotenie a zmierenie v posledných časoch a ktorého sviatok sa slávi 24. júla, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, ty, ktorý si vykonal viac ako 23 tisíc zapísaných zázrakov, oroduj za nás a posilňuj našu vieru. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.